Čaute priatelia. Tak čo je najdôležitejšie pri tomto evente divočina, takže prvá chyba, ktorú vždy robíme je začíname hneď od spodu hrať. A to nie je dobré. Takže, čo je najdôležitejšie, tento event treba hrať tak, aby sme začínali od vrchu. A väčšinou zatvárali tieto zámky tam, kde sa mi to krásne celé otvorí. Takže takto. Dobre. A keď sa na to pozriete, tak vlastne v ďalšom kroku, keď otvorím tento, tak automaticky sa mi pekne otvoria všetky. No, ako však postupovať, aby som mal čo najviacej tých ťahov, tak jednoznačne platí. Vždy sa pozerajte od vrchu smerom dole, nie od spodu hore. Od vrchu smerom dole to treba všetko tak zatvárať a nastavovať si, aby ste mali čo najlepší zber. No a keď sa na toto pozriete, tak toto tu je veľmi dobre nastavené. Potom toto je na zváženie, či sa do tohto pustím, ale keď vidím tu, že žlté už mám nastavené, takže to jednoducho odopnem. A pozrite, ako pekne to tu vychádza. A ešte skôr ako to stlačím, tak ako hovorím, vrátim sa na začiatok, lebo tuto to vyzerá na veľmi peknú kombináciu. A vidíte, ďalšia kombinácia, hej. Krása. A teraz idem sem dole. Tak. Pozrite, ako sa to pekne otvára. Ale tieto dve labky by som tiež potreboval. Takže myslím na to tiež. Nezatváram to tu od spodu, lebo sa mi to všetko premieša a môžem kupovať koľko chcem týchto posilnení. Ale dívam sa stále na vrch. A pozerám, že žltú sem potrebujem spárovať, túto sem, takže takto. No a teraz si to vlastne celé tak zavrem, aby som to posunul o jednu úroveň nižšie. A keď chcem to posunúť o jednu úroveň nižšie, čiže žltú dať sem z touto a oranžovú z touto, tak je dobré zatlačiť túto. Nie tu, ale tu. Aby zámok, ktorý mi tam vznikne, vytvoril celý tento posun. Vidíte? Ako to krásne vyšlo. No, teraz odomknem túto časť. No, teraz už pozerám na to, že mám len 8 ťahov. Chcel by som aj túto stranu vybrať. Takže tu mám 1, 2, 3. Takže to je 4. No, takže sa to už nepodarí tá strana, takže jednoznačne to spravíme takto. No a pozrite, ako nám to ešte pekne vyšlo. No a poďme na to, budeme to vyberať, takže takto si to pekne vybereme. Takže tomu hovorím, že sype to. Super. No ešte mám 4 ťahy. Takže jeden ťah, vlastne toto by som mohol tiež pustiť, ale aj tu by som mohol. Mohol by som ešte kúpiť ďalšie. No ale to je všetko, aby nebolo to video moc dlhé. Tak čaute priatelia.